Tak ahoj! Tak, vítejte späť u ďalších nových novinách. A vlastne klímach. To je jedno. Takže máme pre vás nové novinky a pozvali sme si sem aj hostí a jednu babenku z mesta Monster High. A na konci vám nepovieme. Tak, začneme super novinkou. Tak, no. Tá novinka je, že v meste Monster High majú školu. U nás nemáme školu. Akože úplne super. A veľkú. Tak sme sa tak rozhodli, zatiaľ by to mohlo byť tak, že my budeme chodiť do školy Monster High. No, je to super? No, to je prvá správa. Druhá, že možno budeme stavať pre nás školu. A stáva sa nám aj škôlka pre malých ľudí s pečapákov. Tak. A zavolali sme si sem litákov, aby nám poverali, či súhlasia s tou školou. Tak. Zavoláme si sem prvého hostia. Tak, prosím, poď. Dobrý deň. Dobrý deň. No, k tomu najprv vyjadrím. No, je to dosť čudný nápad, ale tak, keď nemáme školu, tak musíme niekde sa predsa učiť a tak. Ja, kebyže vám mám napísať abecera, tak ja to vážne neviem. No teraz, to už mám 18 rokov. Že 18, 15, prepáčte. A to stále ešte nič neviem. Takže ty s tým súhlasíš? Strašne s tým súhlasím. Dobre, zavolajte nám ďalších. Máš ísť! Dobrý deň. Dobrý deň. My by sme sa chceli spýtať, že či súhlasíte, aby sme chodili do mostrej školy. No, keď vám povedať pravdu. Je to čudné, ale to spôsobivé, takže áno. Dobre, vy ste pro. OK. Zavolajte prosím ďalších. OK. Máš ísť? Dobre. Nezvuč na mňa. Dobrý deň. Dobrý deň. No. Ako všetci hovoria, je to dosť čudné, ale neviem, či to niekto povedal. Je to tá Monsterská škola, myslím, že moc veľká. Problém je ten, že my sme takí menší, viete? Jasné. Veď my všetci nebudeme predsa. Takže s tým súhlasíš? No, za to, že ešte chodíš do školy jedem, ale ešte som v predškole a ešte tam budem asi 2 roky, takže aj tak s tým súhlasím. Dobre, môžeš sa mať ďalšího. OK. Máš ísť. OK. Dobrý deň, súhlasíš? No, ako všetci hovoria, dosť je to neobyčajné. No, nie je to obyčajné ani nič také podobné, ale keď postavia našu školu, tak že budeme chodiť do tej našej. Jasné, tak budeme. Len na začiatok tak to musí byť. Dobre, tak ja s tým súhlasím. Preto sa musíme učiť, nie? Nemôžeme byť hlúpi, napríklad ja vieme, nemáme, neviem koľko je, 1+1. No, ja si to iba. Pomát. Hele, kameramani, dejte si bacha. Takže s tým súhlasím. Dobre, zavolám ďalších. Máš ísť volá. OK. Dobrý deň. No, musí sa komu vyjadriť. No, je to dosť neobvyklé, ale tak s tým súhlasím. Sice to bude pre mňa prvý raz, ale tak čo mám s tým robiť? Potrebujem chodiť ja aj ostatní do školy, nie? Ale je to dosť malé sedlo. No áno, máte pravdu. Takže vy s tým teraz súhlasíte, hej? Naprosto. Dobrý deň, takže vyjadrím sa k tomu. Ja tým nesúhlasím. Kľudne budem hlúpy, ale ja nechcem vôbec chodiť do školy.
Hlavne, že do školky a do predškolky chcel. Ja som nechcel, to ma rodičia donútili. A teraz som rodič tam nemá. Ale nie. Rodič som nemal frajerku, má a tak ďalej, no. A mám peknú dceru trošku. Ja. Dobre, som dospelý, školu potrebujem. No tak, teda, ja s tým nezúhlasím, ale tak dobre. Dosť nepekné. No tak, prosím vás, ďalší. A posledný. Dobrý den. No tak, to sa deje. No, chcem vedieť, či súhlasíte s tým, že budeme zatiaľ chodiť domov do starej školy. No, na to mám dosť otázku. Takže prvá otázka je, že je dosť veľká, je o mnoho veľká. Takže potom bude tam obed, skrinky, stôl a tabula. Všetko, čo si povedal, Jolášik, to sa všetko dobrý. Takže s tým súhlasíte? No, dá sa povedať, áno. Dobre, takže vypočuli sme si všetkých našich vyplusákov a teraz zavoláme z Monster High. Prekvapte sa, kto to bude. Tak, môžeš ísť. Ahoj. Tak, zavolali sme sem si Claudine Wolf. Je to super? No. Okay. Keď bude to tu. Tak. No. Mám pre teba jednu otázku, že pýtala si sa teda vašej pani riaditeľky, či jej to nebude vadiť? Pýtala a povedala, že jej to nebude vadiť, náhodou bude moc rada. Tak som aj ja rada. Tak teda ako to vyzerá v mojich predstavách, tak bude moc rada a vážne to nebude vadiť? Nie, nebude. Dobre, musíme si idem na vražetky. Claudine, už idem k vám. Tak vypočuli sme si ich všetkých. Tak dúfam, že sa vám toto video ľúbilo. A nakoniec vám poviem, čo bude v ďalšom dieli Super novina. No, budeme hovoriť o počasí. No, tak, teda tak. Dovidenia.